marketing 30 straviteľných minút do marketingu od marketingovej agentúry Pasta Hovorí sa, že marketing nie je raketová veda. No dobre, ale prečo je potom taký problém nájsť hotového marketera alebo hotovú marketérku rovno po škole? Prečo tí najaktívnejší trávia viac času na stážach v agentúrach ako v školských laviciach? Na to, ako sa učí marketing na školách, sa pozrieme spolu s Jakubom Horvátom. Jakub má jeden titul pred menom, dva zámenom a pôsobí ako odborný asistent na katedre marketingu a medzinárodného obchodu fakulty manažmentu, ekonomiky a obchodu Prešovskej univerzity. Okrem toho je rovnako ako ja Google Certified Trainer. Sledujete reláciu Marketing Obedu a ak ju máte radi, môžete ju odberať vo vašej oblúbenej apke. Jakub, vitaj v relácii Marketing Obedu. Ďakujem. Nedávno vyšiel taký prieskum od go for insights ktorý sa snažil identifikovať najlepších slovenských marketérov a marketérky a ja som si schválne pozrel prvých 10 a väčšina z nich nemala formálne marketingové vzdelanie. Netreba ho? Uh, tak je to individuálne. Ja si myslím, že tak ako keď človek vyštuduje napríklad fakultu manažmentu alebo tento program či odbor, tak v podstate aj tak nemôže ísť automaticky do praxe ako manažer, viesť nejaký tím ľudí, dosahovať nejaké výsledky, ale mal by si tento človek prejsť od tej najspodnejšej pozície, hej, dajme tomu, akože teraz metaforicky, že od umývania riadov, postupne cez šašníka a tak ďalej, aby chápal všetkým tým procesom, všetkým tým pozíciám, ako fungujú, aké úsilie tam tí ľudia vynakladajú, koľko času to zaberie, aby sa mohli dostať až potom hore. A v podstate, ako keby to manažovať a riadiť, lebo sú si vedomi všetkých týchto vecí. No a ja si myslím, že v podstate mm, vôbec ma to neprekvapilo. Hej, ja som už na LinkedIne e, to sledoval. Neurobil som si taký deep research ako ty, ale je to super vedieť tak verím, že tí ľudia majú vysokoškolské vzdelanie, len možno v trochu inom odbore, ale tak predpokladám, že oni už počas toho štúdia začali sa venovať tomu marketingu a tým vlastne špecializáciám, kde sa vyprofilovali a vlastne to z nich urobilo tých marketérov. Samozrejme, nie je zlé, alebo na škodu mať aj marketingové vzdelanie. Len tento náš systém je taký, že v podstate človek, keď má nejakých 18-19 rokov, tak ešte si myslím, že nevie, ako určite sú ľudia, ktorí napríklad poznám aj v mojom okolí, že chcel byť doktor medicíny a v podstate vyštudoval to bez problémov a robí doktora aj doktorku a v podstate má to nejaký taký priamo, priamo čiaro. ide ten človek tým životom profesným. Ale a ja sám som zabludil aj na právnickú fakultu na UPJŠku v Košiciach, no a to bola nejaká slepá ulička a až potom som sa dostal na manažment, respektíve marketing. Čiže v podstate Uh, myslím si, že skoro je ešte po tej strednej škole na to, aby človek vedel, kde chce byť a čomu sa venovať. No. Vybrať si musí, vyberie si, no a potom po roku, možno po dvoch zistí, že tudy cesta nevede, no ale tak už rodičia a, a tak ďalej okolie, tak už povie, že dokončí, ale v tom voľnom čase sa začne venovať tým veciam, ktorých ho bavia, napríklad tento marketing a tak ďalej. No a nakoniec to dopadne tak, hej, že potom sú to tí kreatívni riaditeľia, CEOs a vlastne hej, nejakí tí ako keby uh, biznisoví ľudia. Hej, prípadne majú marketingové agentúry a tak ďalej, lebo začali už počas sice nerelevantného štúdia, ale prešli si to od piky, vypracovali sa za ten čas a takto. Čiže, aby som to možno takto shrnul, určite nie je na škodu to marketingové vzdelanie, len keď má človek 19 rokov, tak je asi ťažko sa tam trafiť, keď sa trafi super. Ale myslím si osobne, že na to, aby bol človek dobrý marketér, aby, aby vedel ten marketing robiť, aby mohol podnikať v tejto oblasti, nie je to podmienka aby mal nejaké to marketingové formálne vzdelanie. No ja som si vybral toto, keď vravíš, v tých 18-19 rokoch matfis. No a to som aj dokončil. A niekedy mám pocit, že mi pri marketingu chýba nejaký teoretický základ, lebo také formálne vzdelanie naozaj nemám. A zaujímavé ma, čo si myslíš o tom, že je také nejaké marketingové minimum, čo by mal zvládať každý človek, čo robí v marketingu. Je to nejaký kotler alebo niečo také? Tak ako tých autorov, hej, tak Kotler je áno nejaký taký možno, že must read na tej ako keby akademickej pôde, ale sú tam aj rôzni iní, hej. Aj, myslím, ale také minimum, minimum, že keď si hovoril, že vo voľnom čase po príškole, ktorú, uh, možno, že to, čo sa na tej škole učím, nebudem v praxi robiť, tak čo ja som si mal, že keď chceš robiť marketingu, tak aspoň túto jednu vec, alebo tieto dve. Uh... A možno, že mi nehovor len autorov, lebo uh, myslím si, že možno, že ani iných ako Kotlera nebudem poznať, Ale že čo sa tam akože učí? Vlastne čo je to akože, čo si povedal to má hej? Predpokladám, um, že to je hrubá kniha, nie? No je to hrubá kniha, ale v podstate myslím si, že každá fakulta, respektíve univerzita, má nejaké svoje pretransformované hej, zdroje. Čiže u nás určite je Kotler a ja neviem, z Česka Janov, Karliček, Kráľ Pšikrilová, Jahodová, odporúčaná literatúra a tak Jahodová, ďalej. Marhulová. Áno, alebo a Mungová, aj také. Alebo... A, tak, ale tak. musíš mi povedať, lebo teraz si začal hovoriť mena a to som sa úplne stratil, že čo, a čo to je, čo to je, že, že nejaký insight sa tam učí, alebo nejaká psychológia, alebo prieskum trhu, ale čo sa tam učí? No my máme takú, takú vlastnú nejakú knihu, hej, je to taký u nás pracovný názov, že bestseller marketingový, volá sa, že marketing našej súčasnosti, no a to vlastne vytvoril náš pán dekan, profesor Števko s kolegami z katedry, no a čo sa tam učíme, tak začíname pekne od začiatku, hej, že história marketingu vo svete, kedy vznikol, prečo vznikol, hej. Ale toto asi není mastery, akože, že, že mu, musím nutne vedieť, nie, že prvú reklamu na Coca-Colu nemusím vedieť, aká bola. Nie, nie, to tak bolo vlastne, nie? že kedy bola prvá reklama, ale skôr hej, že napríklad v Amerike bola kríza, ale vytvorilo sa zrazu veľa tovaru, hej, a trebalo to predať, tak tará, prišiel vtedy na rad marketing, hej, že také, ja to myslím trošku takto všeobecne, že by človek vedel, hej, lebo prídeš na štátnice a sa ťa spýtajú, no, že čo je ten marketing a kedy, kde a prečo vznikol, hej, čiže toto, no ale v podstate áno, všetky tie nástroje sú tam, hej, sú aj nejaké marketingové koncepcie, ktoré v minulosti prebiehali, hej, alebo vlastne sa formovali, no ale zároveň sú to tie veci všetky. Napríklad ako... áka, koncepcia? Sitting Duker. <laughs> uh, nie, tak Sitting Duker to je trošku ďalej, ale ajda. Hej, Ajda okay. je aj cukráreň v Košiciach, ale vlastne tá klasická Ajda, hej, akonimi. Ale nemá nič spoločné s tým asi. Nie, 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 je to, to sú tie anglické <laughs> akonimi. Čiže Ajda je podľa teba niečo z toho, že must, že musíš vedieť, čo to je? Tak mal by si vedieť, hej, ja to tak vysvetľujem, že napríklad, ako možno to už teraz nie je platné, hej, ale tá Ajda sa vzťahuje na ten ako keby starší klasický marketing, že ide baba kolo výkladu, zbada krásne šaty, hej, a to je to A, že zbudí v nej attention, pozornosť, hej. Potom ide, ide ďalej a proste si hovorí, že ja ah, tak pôjdem na svadbu a zišli by sa mi nejaké šaty. Hej? Tak potom sa vzbudí ten interes, ako záujem. No a potom neviem ešte čo, ide sa najezť a zrazu proste si povie, že tak ja musím tam byť na tej svadbe v tých šatách a je to to D, de, to desire, túžba. Hej? No a potom už keď sa vracia z toho obedu, z toho všetkého naspäť kolo toho obchodu, tak si tie šaty kúpi a už je to tá samotná action. No ja tu mám podobný príklad, ale zo zmrzlinou na to Sifing Duker, že idem po, a to mám ešte špeciálne, že aj na konkrétny mesiac, že idem e, napríklad v marci, čo ešte nie je tak teplo, po Hviezdoslavom na v Bratislave, No a vidím niekoho zo zmrzlinou a teraz si hovorím, že není ešte zima na to a tak, ale tak mi to trkne, že ako to, že tak skoro predávajú zmrzlinu a teraz idem ďalej, vidím niekoho ďalšieho. čiže to bolo to sí, že som to zbadal, ale som predtým a to nenapadlo. Hej. Uh, uvažujem nad tým, keď vidím nejakých ďalších ľudí, Uh, to je to fink. Uh, to do, to je tá fáza, keď si akože na trhu, to ja volám, že si na trhu, že už akože si ako keby medzi dvoma stánkami a vyberáš si, kde budú lepšie paradajky. V tomto prípade uh, si na tom hviezdku a sú tam dve zmrzlinárne a povieš si, že tak od ktorej si dám tam, kde je väčšia rada, alebo tam, kde je menšia rada že kde si to je to do, že tam si vyberám. No a Kerrie, keď ti do tej zmrzliny dá ešte nejaký polevu navyše a proste, že odchádza, že ja tam sa ešte niekedy vrátim, mám super zážitok, takže... No, no takže tak... Ajda je podľa teba mast. A čo je ešte taký mast? Tak nevrajem, že je to mast, ale tak ale vrabím, že to je, to, je to fajn, akože tým ľuďom, ktorí nikdy akože nevedeli, hej, teraz majú predmet, lebo sú ľudia, ktorí možno na obchodnej akadémii mali, hej, že marketing a tak ďalej, ale potom k nám chodia, alebo celkovo sú ľudia, hej, ja to tak trošku z toho pohľadu svojho učiteľského beriem, že prvýkrát sa stretnú s marketingom, tak tie niektoré veci treba pochopiť takto od základov a im to takto nejako vysvetliť. No ale potom sú tam aj nejaké ďalšie veci, hej, marketingový mix 4P napríklad. Nie to 5P? tak je to aj 8P pre vzdelávacie inštitúcie, hej, je toho, je toho veľa, hej. Ako čiže sú... 5P to je ďalšie, alebo 4P, hej, alebo 8P? Hej, aj 6P, rôzne, p, Takže p, -P to je ďalšie, čo máme? 5 uh, áno, potom je to marketingový mix, čo sa týka rôznych nástrojov, hej, čiže napríklad hej, PR berieme, čo je uh, potom, ako samozrejme, hej, sú offline veci, hej, čiže televízia, out-of-home, uh, print, a tak ďalej. No a potom sa to rozdeľuje na online, hej, no a tam sú tie ďalšie veci, hej, newsletter, e, social media, SEO a tak ďalej, hej. Samozrejme, že začlenenie, rozdelenie, to je ako asi možno nočná mora aj pre každého, ako to nejako, hej. Oni väčšinou v tých teoretických častiach prác to musia nejako začleniť, ale nikdy som sa nesetol s tým, že by to bolo nejak jednotne. Hej, ak to niekto nás počúva a vie, ako to má presne byť, kde má byť čo začlenené, tak kľudne nech napíše, budem rád. Ale myslím si, že tak jednoznačne to nie je, hej, lebo veľakrát to ľudia nechápu, hej, to, to rozdelenie, čo je offline, analog a čo je digital, hej. No a vlastne Dneska už je všetko digitálne. No, no áno. Alebo veľa. Hej, ja tak vravím, že... Aj tie ooh, že... veci sú digitálne, čo sú. sú hej? No a, a pozri, ale že to, čo si povedal, že tu si povedal už toľko vecí, čo sú must, že, povedal, že tri už si povedal minimálne, že to by som sa asi naučila aj za týždeň. Nie? No že da, tak že na takej úrovni že kapem čo dá to Dá sa, dá sa to naučiť, no ale my to máme tak, že ten seminár, prednáška je raz do týždňa, čiže samozrejme, že oni veľmi asi doma tomu čas nevenujú, až potom, keď príde za počet a im povieme, že od tej strany po tú stranu, tak vtedy sa vedia. Ale áno, ako keď je človek taký, že ho to baví, hej, ale tak ty si z branže, ty máš firmu a robíš proste milión aktivít kolo toho, teba to baví. Ty by si to hltal, žral. Hej. Ale potom takí ľudia, čo možno ešte nevedia, hej, alebo sa prvýkrát s tým stretli, tak oni potrebujú čas to strebať a nejako takto. Ale áno, myslím si, že ako e, zrejme e, naražaš na to, že hej, nemáš ani títo nejaké akože formálne vzdelanie, si odborník, profesionál, ale možno tie nejaké také základy sa pýtaš, hej, ktoré ja sú kvázi nemyslel, tak, nemyslel som to ani tak, že akože s nejakým že nie, že s výsmechom alebo s nejakým znevažovaním toho vzdelania. Jasne, ja jasne. som to práve že začal tým, že ja mám pocit, že mne nejaký teoretický základ chýba. Ja som sa také tie veci, že 4P, 5P, teraz ne, nepoviem ti presne rok, kedy som sa to dozvedel, ale plné to bolo, alebo kedy som o tom prvýkrát počul a to plné bolo niekedy možno po, neviem, šiestich až osmých rokoch, čo som už reálne niečo v marketingu robil. Neviem, či som sa mohol nazvať marketer a neviem, či sa dokonca teraz môžem nazvať marketerom, ale že som to nevedel na začiatku, ani som to ako keby som mal pocit, že to nepotrebujem a dodnes mám taký pocit, že mi niektoré tie veci zkrátka chýbajú, takže som to nemyslel, že vôbec s nejakým vysmechom. Ja to vôbec tak nevnímam nejako pejoratívne z tvojej strany, lebo takto len vravím, že možno tu takú mini medzeru, čo ty akože kvazi, hej, čo sme sa bavili aj pred rozhovorom, vravel si, že možno niekedy pociťuješ v životných situáciách pracovných, že ten základ teoreticky ti chýba, tak áno, nie je to také množstvo, alebo také nejaké zavažné veci, že by si na to potreboval ešte 3 roky štúdia, hej. Ty s tvojim oh ohňom a zapalom by si to ah. fakt dal za, <laughs> za chvíľočku, a, a len, vlastne, možno by si si len doplnil, alebo vlastne to, čo ty zažívaš prakticky a riešiš denodene, tak možno by to len bolo ako keby posledná skladačka, hej, alebo posledná kocka by do by skladačky. to trklo, že prečo by vtedy tá kampaň nefungovala, že vlastne kvôli tomu, že som nevedel No, tie 4, neviem, 5, to by som asi až tak nehrotil. Nie, asi ale možno tak... by ste mali spraviť nejakú večernú školu pre marketerov, E, ako som to nazval raz, keď som tu mal môjho kolegu Andreja Salnera, že samozvaní marketéri, že, že my sa, vlastne nemáme v tom vzdelanie a tvárime sa, že sme marketéri. Takže večernú školu, vieš, že pre takých, no. čo sa chcú dozdieľať, to by mohlo byť. Tak ešte napríklad posledná vec možno k tomu, čo by som povedal, že to je to, že hej, bola tu Maťka, naša bývalá šéfka Grovit Google programu. Sokolíková, tak v podstate ma, ste sa bavili na tému MBA, tak aj ja mám MBA, hej, nemám také ako, že to práve MBA ako ona, ale to sa nechcem baviť, len naši kolegovia kamaráti, Miro Reiter a Jaro Vojtechovský ma volajú niekedy do komisie, oni majú to MBA, digitálny marketing a tak ďalej a tam vlastne sú práce, hej, oni to hodnotia po tej praktickej stránke a tak celé tie práce sú tak hladené, čo je super, ale tí ľudia tam niekedy dávajú svodku, hej, svod analýza, silné, slabé stránky, hej, akože internet prostredie, externé prostredie príležitosti hrozby. A v podstate tam to majú len tak, že vymenujú silné stránky, slabé stránky, príležitosti hrozby a tamto končí, hej. No a u nás, my to tak aj učíme a ja stále potom, akože sa zapájam, keď, keď to posudzujem, že vlastne tamto nekončí, hej, že treba to akože ďalej dať, hej. že vlastne obodovať to všetko, potom odrátať slabé stránky od silných, príležitosť hrozby od príležitosti a vymenuje nejaké dva body a to je vektor a ten sa naniesie na súradnicovú sústavu prvkov a z toho vyjde nejaká stratégia. Hej? A vlastne to je to, že, že, možno aj na to je dobre to vzdelanie, že počul som niečo, svod analýza, však to silné, slabé stránky napíšem, ale tam to nekončí. Hej? Že možno aj, aj to je to niekedy, čo tým ľuďom chýba. Hej? Že niekedy som vrával, že keď ste to robili takto, tak to radšej by som tam vôbec nedával. A keď to už robím, tak mi to dotiahnu. Nie, vieš čo, ja Čiže som taký, ethics? že ja sa vyjadrím, ale to sú len nejaké také moje poznámky, tam to je nejaký spoločný a myslím, že ani sa to tam neznamkuje, hej. Ale len akože, no, cítim takú svoju povinnosť akademickú sa k tomu vyjadriť, hej, lebo oni ostatní, hej, však sú tam aj, aj Oliver Jakubík, myslím, že bol so mnou v komisii Anička Olvecka a vlastne, hej, oni sa vyjadrujú k tým praktickým veciam ľudia z praxe. No a mne potom ostane to pole nejaké takéto teoretické, o čom sa to aj bavíme, to také nejaké formálne vzdelanie. A možno je to super takto, že sa nejak navzájom hej, doplňame a tvoríme tak, takú nejakú komplexnú komisiu, ktorá sa vyjadri. dobre, súhlasím, toto si do, dobre trafil plná klinec po hlave, že tie súvislosti častokrát práve ľudia, lebo niekedy možno pri nejakom projekte mal človek príležitosť vidieť nejakú svodku v nejakej možno, že marketingovej alebo biznisovej stratégii a videl rozpracovanú, čiže povedal si, že od teraz budem všetky svodky robiť takto, že v tejto časti možno, že ten človek je silný. Naopak možno, že práve v tých modeloch, ako je AIDA, je slabý, lebo si to predstavuje tak ako ja, že ideš po hviezdku a hľadaš zmrzlinu. Vieš, že... Čiže tie súvislosti, uh, to je možno niečo, čo sa tým formálnym vzdelaním práve že dá uh, dosiahnuť alebo nábrať. A mne sa páči ešte aj to, že keď uh, ten marketing sa neberie tak izolovane, ale to aj vy, že ako tú katedru máte takú spojenú s tým uh, manažmentom a s obchodom, to je plná brutál, lebo, lebo marketing taký izolovaný, bez toho, že by človek sa hĺbšie orientoval vo veciach, ako je obchod, alebo proste fungovanie firmy, management a možno, že niečo aj s produktom, tak to je podľa mňa e, chyba, keď to niekto takto oddelenie vníma. Tu by som možno premostil, padlo tu aj také, že marketer, hej, že ty či sa považuje, považuješ za marketera, tak ja neviem, ja som si čítal aj, že marketer je napríklad človek, ktorý sa živí marketingom, hej, alebo potom nejaká ďalšia, neviem či definícia, alebo Google vraví, že marketer je človek, ktorý pracuje v marketingu, hej. A to je to, že zase je otázka, že či je marketer ten človek, ktorý je napríklad v reklamnej agentúre, hej, ja neviem, napríklad je grafik, je copywriter, ideamaker, maker, je programátor možno, hej, možno je senior konzultant alebo ty, alebo je to aj človek, ktorý napríklad je ako obchodník, hej, a musí poznať cieľovú skupinu, robí nejaký aj osobný predaj, chodí na stretnutia s klientmi a tak ďalej. Takže presne... je salesak, ja neviem, ja to je salesag, ja to oddelujem, akože má to, súvis, uh -huh. je to mm, Má to nejaký súvis. Keď sa niekto špecializuje na predaj, tak je podľa mňa salesag, alebo teda nejaký predajca. A, a je samozrejme super, keď má nejaké marketingové vzdelanie alebo nejaké uh, znalosti. Uh, to, že kto je to marketer alebo marketerka, ja som chcel riešiť kvôli tomu, že že uh, dneska veľakrát vidím u ľudí, ktorí robia v oblasti marketingu, a ja by som ich možno že marketérmi alebo marketérkami nenazýval, že sa zameriavajú presne, ako si povedala, na nejakú konkrétnu vec. Že napríklad je človek grafik, alebo e, PPC špecialistka, alebo e, copywriter. A že niekedy pri tých ľuďoch mne sa zdá, že nie sú marketéri, lebo... lebo e, z toho marketerského vzdelania alebo z toho know-how nemajú toho veľa. Že vedia byť dobrý v nejakej konkrétnej činnosti, napríklad pri media buyingu, ale marketingové znalosti nejaké hĺbšie nemajú. Čiže tomu som smeroval, ale súhlasím, že sa to dá tak povedať, no tak keď robíš v oblasti marketingu, tak si marketér. Ale či to naozaj tak je, tak to možno, sa len slovičkaríme. Povedz, čo si o tom myslíš. Je to presne o tom, hej, že možno iní ľudia sa vôbec nezamýšľajú nad tým, ale my možno sme hĺbšie v tom, hej, teda ty asi najviac, alebo respektíve viac ako ja. A myslím si, že nedá sa to nejako takto nejaký rámec urobiť, ale je to pravda, hej, že ja by som to možno povedal z môjho pohľadu, že je to dosť individuálne, hej, lebo jasné, že keď je človek a, a robí tie PPCčka napríklad a sa naučil robiť s nejakým softverom a to tam kliká a tam to končí u neho, hej, že dostane nejaký input. Uh, urobí output a tamto u neho končí, tak určite by som toho človeka nenazval marketerom. Ale ja si myslím, alebo moja taká predstava je, síce mám nejaké skúsenosti s marketingovými agentúrami, ale skôr na nejakej externej spolupráci, že vlastne ten človek by mal tak žiť tí ľudia v tímoch, hej, že vlastne aj si myslím, že keď ide človek do reklamky robiť, tak by mal si urobiť nejaký rotačný systém, hej, že vyskúšať si alebo stráviť chvíľu s nejakým človekom, ktorý robí, hej, aby sa spoznal aj s tým človekom, aj aby sa, aj aby sa spoznal s jeho prácou. A vlastne potom to robili nejako komplexne. Hej. Čiže si myslím, že zase ten človek, keď je PPCčkar, ale ide za programátor, ide za dizajnérom a, a majú nejaké také spoločné meetingy a sa na to pozera nejak akože z nejakého širšieho pohľadu a žije tým hej, a, a, a sa zaujíma aj o to, že čo prišlo, ako to bude v konečnom dôsledku vyzerať, nielen z, te, z toho jeho pohľadu, že len PPCčka na naklikám a idem na kávu, ale vlastne, že celkovo, hej, aké sú ďalšie nástroje, aké bude napríklad komunikácia na social media a tak ďalej. Tak takto áno, hej. čiže je to individuálne a nie je to jednoznačné, ale aspoň ty si povedal nejaký svoj pohľad, no a toto je možno taký môj. Ale v podstate sme sa zhodli, Aha. takže nepobili sme sa. Tak. Uh, je to možno podobné, ako keď niekto povie na, na, čo ja viem, teraz neviem, nejakú pozíciu programátorskú, že um, databázový špecialista, povedzme, to som si teraz vymyslel, ale že sa na ňo povie, že je ITčkar. Mm -hmm. <laughs> že, Jasné. možno, že to je nejaké podobné zovšeobecňovanie. No, ja som v minulosti videl, neviem, či to tak platí pre každú fakultu, kde sa vyučuje marketing, ale pamätám si to minimálne pri uh, FMK UCM, ak si, sa nemýlim, tak sa skracuje tá fakulta, čo je ano. v Trnave, ano, ano. že tam to bolo tak, že taký tí uh, najproaktívnejší, alebo možno, že aj najšikovnejší, to neviem, či to tak je, uh, študenti a študentky marketingu, že oni vlastne Hrozne veľa času toho štúdia netravili v škole, ale naopak už boli na nejakých stážach v agentúrach. Dokonca mi vtedy hovorili, lebo niektorí z nich boli vtedy moji kolegovia, že to inak nejde, že keď chceš robiť v marketingu, tak, ale budeš nad knihami v odzovkách alebo sa spoliehať len na to akademické vzdelanie, tak budeš mať hrozne ťažké potom niekam sa uplatniť. Takže fakt, že mali väčšinou individuálne plány a, a sedeli proste v tých agentúrach a tam násavali tie... A vedomosti a skúsenosti. A teda, je podľa teba tá prax dôležitejšia ako vzdelanie? Ja si myslím, že malo by to byť nejako misky váhy vyvážené, keby som mal sa jednoznačne vyjadriť, tak si poviem, že tá prax prevažuje ešte do konca. No a my sme to vyriešili u nás na fakulte takým spôsobom, že my vlastne to máme takto, že či už si na bakalárovi alebo na magistrovi, tak na bakalárovi prvé dva roky, respektíve tretí polku, si normálne učíš všetko. A posledný semester, ten končiaci, kedy vlastne dokončuješ bakalársku, respektíve diplomovú prácu, tak máš čisto, nemáš vyučovanie a máš vlastne urobiť si prax 240 hodín, ideálne v nejakom odvetví takom, ktoré súvisí s tým štúdiom a vlastne e, s odborom, ktorý študuješ a samozrejme aj ideálne v nejakej agentúre alebo takto, hej. Čiže už ako človek e, Uváži. Čiže my máme priestor celý semester, hej, to je v podstate kvázi od januára do, do júna, respektíve do štátnic. Ale samozrejme, študenti už môžu napríklad teraz, čo budú končiť budúci rok, tak ja som shodov náhod koordinátor praxe, hej, ja to akože tak formálne ošetrujem a ľudia mi posielajú na schválenie, tak už môžu aj teraz cez prázdniny. Hej. A samozrejme, my im nebraníme, ale asi až tak nerobíme to takým štýlom ako FMK, že nie sú nejaké individuálne študijné plány, ale robíme to takto, že tam je priestor ten posledný semester. No ale čo mám skúsenosti, že aj u nás študenti sú takí, hej, napríklad moja študentka Bianka, takto v jednej agentúre Prešovskej pracuje a vlastne ten zamestnávateľ e, e, jej umožňuje, hej, ten ako keby taký individuálny prístup, že keď má školu, je v škole a samozrejme potom príde po obede alebo takým nejakým spôsobom, hej, ale ani tá škola vysoká u nás na fakulte nie je, že od pondelka do piatka a od 8. do 3. ale sú niekedy nemá školu alebo máš len ráno niečo, hej, že sa to dá nejako sklbiť. No a keď ja som študoval, bohužiaľ také možnosti neboli. Hej, boli prednášky z praxe, ale nikto nedal tú možnosť praxovať a stažovať. Hej. Teraz sa to posunulo a chodia ku nám, hej, lebo ako vravím, že fajn, my aj kolegovia z katedry sme takí, že, že aj reálne robíme ten marketing, aj sa tomu venujeme, aby sme ale nejaké suché teórie nepredávali, ale zároveň, aby sme praktické skúsenosti predávali, ale hlavne sa snažíme na tých prednáškach z toho marketingu, toho hlavného, stále volať nejakých odborníkov, hej. Ty si bol tiež, si mal prednášku z praxe, sice bohužiaľ bola korona, bolo to online, čiže stále sa snažíme to aj takto doplňať a mnoho ľudí potom následne ponúka aj stáž. Hej. Len bohužiaľ, čo sa stáva často je to, že kto chce ísť ku nám na stáž, dokonca platenú, Hej. keby som to bol môj ročník, tak by bola polovica ruky hore, ruk hore. Ale teraz sa deje to, že všetci sa tvária, že tam nie sú, hej. Ale zás teraz je doba, ktorá praje tým šikovným ľuďom. Hej, lebo tí si určite nájdú, nemusia sa byť proste s neviem, veľkou konkurenciou, hej, ako ja napríklad, ale, ale majú možnosť. Čiže áno, ten priestor je, je to super, my tých ľudí podporujeme, len bohužiaľ tých ľudí nie je toľko, ako by možno bolo fajn. Hej, ale pomaly to ľudia začínajú chápať. A ešte takú mám jednu vec, že... Že nie je ich toľko ako študentov všeobecne, alebo ľudí, ktorí sa hla hlasia, ktorí že chcú. Ktorí chcú. Ktorí mm. ozaj chcú, hej, že nespoliajú sa len na to štúdium, že študentský život rodičia ma dotujú a že počkam, kým skončím školu a potom uvidí. Ešte si užijem leto, pôjdem na dovolenku a potom v septembri začnem niečo riešiť. Hej. Ale sú ľudia, ktorí už myslia dopredu a vedia, že dá sa povedať, že oni už hotoví. Hej. Tí, čo už praxujú, chodia na staže a tak ďalej, tak to sú už potom hotoví ľudia do praxe. Hej. Samozrejme majú pred sebou ešte nejakú cestu, musia sa učiť, skúsenosti naberať, ale predsa vyjdú zo školy po 5 rokoch a už možno majú 3 roky praxe, hej, čo, čo je super. Začnite odberať newsletter basta digital a jedenkrát mesačne vám do mailu príde sumár užitočných marketingových noviniek, zaujímavých blogov a rôznych podujatí a webinárov, kde môžete stretnúť niekoho z nás. Choďte na bastadigital.com/newsletter. No ja som začínal, sa to ešte vtedy nevolalo stáž, ale volalo sa to brigáda normálne. No a som začal vtedy v agentúre, v ktorej pôsobím doteraz ktorý sa volala Pizza SEO, teraz sa volá Basta Digital a tiež si myslím, že som bol asi, že ma považovali za hotového, vtedyšší moji zamestnávateľi a dnes partnery a no, takže bolo to tak, ale, ale e, mňa napadla jedna vec, keď si to hovoril, že nemajú o to taký záujem, no tak vieš, lebo tak ako niekto sa prihlási na právo, ale potom zistí po dvoch rokoch, že nechce byť právnik, tak sa možno niekto prihlási na marketing a tiež nevie, že či chce byť marketer alebo marketerka, takže... Možno Je aj... to tak, môže to byť aj tým spôsobené, ale určite takýmto smerom, ako sa mi to páči a podporujem to a stále sa im neozývajú ľudia, hej, že vlastne chcú. Hej, študent sa mi ozve, že áno, mal som prednášku niečo Google a vravel som, že, že kto potrebuje a chce, viem nejak poskytnú staž a ozývajú sa mi aj takto individuálne. A stále nejak sa mi podarí toho človeka niekde umiestniť, hej, čiže, čiže ja som určite za, že by to tak malo byť a nemyslím si, že to teoretické alebo formálne vzdelanie stačí, to je... To je len taký odrazový mostík. Je. Ja počas toho štúdia, ja si myslím, že veľakrát je to aj nejakom networkingu, o tých príležitostiach, že tí ľudia prídu z praxe, ponúknú niečo. A to človek, ktorý by nešiel na tú školu, by takú možnosť nezískal, hej, alebo možno ťažšie by sa k nej dostal. Čiže ja si myslím, že to je len tak ako fakt ten odrazový mostík, to nejaké minimum, ktoré dáva príležitosť posunúť sa na ďalší level. Čiže asi tak. Hovoril si o ľuďoch z praxe, ja to vidím fakt, že asi na všetkých fakultách, kde sa učí marketing, že to je dosť také časté, veľa to vidím aj na fakulte manažmentu UK, kde pôsobí Jaro Vojtechovský, že tam tých, tých, ľudí z praxe, čo sa tam premelie každý rok na rôznych prednáškach, je fakt kvantum. Niekedy ho podozrievam, že sa mu nechce vyučovať už, vieš, tak volá ľudí, ale to je vtip. Ale, ale smerujem k tomu, že tí ľudia z praxe, tak tam asi logicky ne, nechodia s nejakými preskami alebo prednáškami spred 15 rokov, ale väčšinou asi prezentujú niečo plus minus aktuálne. A čo sú také tie, naj, také tie najaktuálnejšie marketingové počiny, čo sa na tých školách ukazujú ako vzorové? Je to nejaký dedoles, alebo čo to je? Takže... Jaro aj mňa zavolal, som mal externý stôl, niekedy koncom novembra večer, ale Super, akože externisti to sú stále najlepšie publikum, čo sa týka štúdia. Hej. Ľudia z praxe, oni si to vážia, oni sa zapájajú, takže dobre to robí ten Jaro, to len tak na okraj. No a čo sa týka nejakých takých počínov tak neviem, ako je dole, určite mega, len neviem, však asi sme zaregistrovali, že sú nejaké tam problémy, ale možno nie po tej marketingovej stránke, ale možno, že neodhadli ten rast, hej, ale to je nejaká sekundárna vec, hej. Oni to, čo robili a robia, robia to super, ale u nás to funguje tak, že keď príde človek z praxe, tak my akože kvázi podmienka je to, že keď uh, rozpráva o tej rôznej problematike, aby dával príklady z praxe, ale väčšinou tí ľudia dávajú z vlastných firiem, hej, napríklad... Uh, veľmi takým nejakým dobrým partnerom aj tak asi najlepšia možnosť na východe, čo je, je Promiseo Košické a už boli u nás viackrát a oni majú tak pekne graficky video vo spracované tie ich case study a to, to je super, hej, že tí ľudia rozprávajú o niečom a potom aj ponúknú, že aha, pozrite sa, že takto to robíme, hej. Čiže skôr je to tak, že ľudia prezentujú nejaké svoje práce, hej. Nemáme také, že nejaké fakt, že super firmy. A keď ja dávam príklad, napríklad, že ako sa má robiť branding, alebo ako sa nejak, hej, ten firmný imič, tak potom tú klasiku svetovú, hej, McDonald, Hej, hovorím, že bola taká kampaň, že si zišiel z dialnice a bola odbočka a nebolo tam nič iné, len jeden ako keby nedokončený oblúk hej, z toho MK loga a vlastne si nepotreboval nič vedieť ani vidieť, ale si proste vedel, že je to McDonald a bola tam možno jedna, ja neviem, 25 na celého Hej, ako keby loga. Čiže skôr dávam tie také svetové klasiky, hej, alebo že bola napríklad káva na stole, sa zabudli v Game of Thrones, hej a všetci ľudia, že skrytá reklama pre Starbucks. A nakoniec sa zistilo, že ani to nebol Starbucks, to bola nejaká tá miestna káva, ale ľudia tak mali to zafixované, že keď videli kávu v tegliku, automaticky sa im akože v hlave priradilo Starbucks. Hej. Čiže ja skôr, keď dávam, a tak tých ako keby najlepších, tých najväčších, hej, lebo oni na to majú rozpočty, oni to vedia robiť, robia im to, dovolím si povedať, najlepší ľudia na svete. A takto. No a na Slovensku môže to byť samozrejme ten dedoles, O, ľudia odtiaľ ešte u nás neboli, ale len, to ich že, môžeš pozvať, vieš. Tak my sme otvorení každému, hej, len potom sú nemenované značky alebo firmy, ktoré sa tak nanominujú, že my radi prídeme, ja ešte mám kol s tými ľuďmi, hľadám im v rozvrhu miesto a potom sa už neozvu, hej, no. Takže je, je, to bohužiaľ aj takto, hej, mňa to stojí čas, energiu a všetko a takto dopadne, potom som z toho, nie že smutný, ale mrzí ma to, hej, lebo máš v sebe nejaký oheň, sa do toho vložíš a nič z toho nie je. Tak asi je to by každého trošku zamrzalo. ja mám práve dobrú skúsenosť s tým, že aj keď niekedy prednášam a študentom a študentkám, tak začnem niečím, hej, aj to niečo, povedzme, teoretické, ale v momente, ak poviem niečo, čo je aktuálne, napríklad ten spomínaný dedoles, tak väčšinou vidím, že zdvihnú oči a že... Lebo to je také, že ako keby každý to má také pred očami, každý si vie ten spot predstaviť, veľa sa o tom písalo, to znamená, že zrazu majú tí, pocit, tí, ľudia pocit, že tomu rozumejú a že k tomu sa vedia kvalifikovanie možno vyjadriť, alebo ich to zaujíma, alebo to zažili, ale keď by som spomínal možno nejaké, neviem, nejaké staré reklamy, tak nebudú to mať také. Mám v jednej prezentácii rôzne ukážky reklam značky Baťa a mňa to veľmi bavilo vyrábať tie slajdy, ale mám pocit, že viacej ľudia reagujú na tie aktuálne, čiže to je možno, že aj tip, že, že pre teba, že to môže byť fajn. Že zároveň tí ľudia, častokrát podľa mňa z tých aktuálne úspešných kampaní, tak zvyknú byť takí, že ich volajú ľudia a oni si to tak mm, považujú, vieš, že ja teraz som akože populárny trocha, alebo máme úspech, tak e, myslím si, že aj väčšia šanca, že vtedy prídu, takže sa možno, že oplatí osloviť niekoho takého. Veľmi dobre vravíš, lebo v podstate tak, ako si vravel, že ľudia sa vedia stotožniť, poznajú ten produkt, hej, tancujúce škrečky šťastné a tak ďalej, tak uh, áno, aj, aj to nejako konzumujú to, čo vravíš a ten obsah je jednoduchšie. Ja sa zase využívam azu, hej, že <coughs> ako, pardon... Uh, možno ten zelený mužik je otrávny a už prepíname, ale stále keď vidíme a počujeme, tak vieme, že je to alza. Hej. Čiže to je taký nejaký môj príklad, že aj zlá reklama, že zase ten branding alebo to povedomie o tej značke majú dobre. I keď akože tiež ho nemusím vidieť ani počúvať, ale stále keď započujem rádiu alebo vidím niečo zelené, tak viem, že je to alza. Hej. Čiže má to zmysel a podľa mňa tiež to robia dobre. Až na to posledné, čo majú teraz, neviem, či si to zachytil, ale majú nejakú kampaň k re, extrémne rýchlemu doručeniu a volajú to, že fofrčenie a ja som bol taký, že akože netrvalo mi to nejako, že hrozne veľa minút, kým mi to došlo, že prečo to tam je také slovo, ale príde mi to už také, že niekedy proste pri lokalizácii tých českých kampaní, ak je toto ten prípad, lebo však to zjavne je akože z českého, že fofrem alebo tak, tak to sa treba urobiť proste ako citlivejšie, lebo toto mi príde také, že keď si predstavím e, bežnú populáciu, tak neviem, netypol by som si, že koľko ľuďom by došlo, čo to slovo znamená, fofrčenie, že skôr by si povedal, že vtf, že čo to tam je, či dobre vidím. No, ono to ako keby nie je lokalizované na, na náš trh, hej, akože... No presne, ale že keby si, vieš, aj častokrát tie, tie nahrávka toho zeleného mužika zjavne tu nahráva Čech, a že to počuť to na tom prízvuku, a mi to príde také, že to trošku viacej peniazy by trebalo len do toho dať, aby ste to akože lokalizovali naozaj a že nie len lebo lokalizované to je, lebo tam nie je napísané, že fofrčení, hej, akože doručení, ano. alebo čo. Že je to poslovenčené, ale je to ako keby nedomyslené. No je to také, ako aj celé, že ak z inej planéty. Ale ja si myslím, že oni trošku <laughs> sa e, aj akože poopičili, keď to tak poviem, možno nespisovne, e, ako mal datart. Hej, že tiež datart, dopravart oni to mali, hej, a to mi príde ako keby To mi tiež nedošlo, ale možno že hej, len to hej, len že ráno, mi to úplne že? prišlo takým nejakým spôsobom, že sa pohrali podobne ako že ako copywritersky, ako to oni mali, tak oni majú do dopravart, tak my budeme mať e, rýchle doručenie foffrčenie hej. Čiže mne sa to takto ako spojilo. Ale tiež som sa nejak hlbšie nezamýšľal, lebo ja som ešte tá generácia, ktorá vyrastala na tých českých rozprávkach a tak ďalej, hej, čiže mnohokrát aj tú češtinu možno vnímame ako taký druhý materský jazyk, nerozlišujeme, ale možno také nejaké tie dnešné, dnešné deti, alebo tá mládež, ktorá už to takto nezažila, tak uh, môže tam byť niečo také, že presne taký WTF efekt, hej. Hej, ale na, na, najlepšie na marketingu je, podľa mňa, že ty nemôžeš vlastne nikdy vedieť, že či to či to nebude fungovať, že to, vieš, akože, že my sa tu môžeme o tom baviť, že to nie je dobre lokalizované a tak. možno by si zistil, že to bolo hrozne efektívna kampaň, vieš, že sa no. dá povedať, že no ale ukáže sa v realite, vieš, že či to bude alebo nebude fungovať. Takže to sa mi na marketingu páči, že sa dá vždy vyhovoriť na to, že pozrieme sa na výsledky a tak. A že na konci dňa to kudne môže fungovať aj niečo, čo, čo sa tebe zdá, a mne zdalo, že je zvláštne. Tak. Ešte taká jedna analogia ma napadla, že som bol presne, my chodíme, no teda keď sa dalo chodiť, sme chodili, UMCčka stále robí uh, tie marketing identity a Megatrends and Media konferencie. No a oni si volajú tých svojich absolventov a myslím, že aj Juraj Pobiecky je jeden z nich a on tam mal prednášku a vravel, ako robili niekedy toho kofola, toho Stefan, či ako ten pes, vieš taký, Jej, uh -huh. čo tak šušľal a tak ďalej a tiež to bolo také možno o, o trepané a tak ďalej, ale vravel, že to malo úspech. A tam sa postavil nejaký taký profesor hej, a vravel, že no aj na základe čoho ste zistili, že to bolo také úspešné. Hej, že ako sa to dá odmerať, hej, lebo tam bol vlastne veľká kampaň print, online a tak ďalej. No a proste on presne, hej, ja som vtedy sa, si to tak uvedomil, alebo ma tak osvietilo pomyselne, že vlastne presne oni spustili kampaň, potom ju zastavili, pozreli na či čísla, hej, a bol tam brutálny nárast. Čiže presne, niekoľko možno ten Štefan bol otrávny, od, otrasný, prepínali to, ale v konečnom dôsledku, keď sa pozreli na čísla, tak to bolo jednoznačné. Čiže asi zrejme to je aj ten príklad, takže mohol by nám niekto ukázať tie čísla, <laughs> ako je s tým fofrčením a mohli by sme to nejako objektívne posúdiť. Hej, a potom to vystrihneme, že sme sa vlastne o tom ani nebavili, že to, hey, považujeme hey. to za výbornú kampaň. Ano, ano. No, ja sa chcem ešte krátko pobaviť o jednej veci a to je, že či vy ako fakulta, alebo katedra, alebo ako sa to mám spýtať, musíte robiť nejaký marketing, nejaké marketingové aktivity, aby ste nalákali študentov k vám. No u nás je to také špecifické, lebo v podstate u nás je ako taký... A ešte som si všimol jednu vec, prepač. Že keď som mal tú prednášku pre vás tú, čo bola počas korony online, tak som si všimol, že to máte aj celkom veľa zahraničných študentov, že? Myslím, že boli asi z Ukrajiny, nie? No to je to aj, že v podstate mm, tie také verejné vysoké školy fungujú tým princípom, že tie peňažné prostriedky sa delia od, od, počtu študentov. Čiže to znamená, že čím viac študentov, tak tým potom väčšie peniaze. Hej. No a v podstate deje sa to, hej, že tá demografická krivka e, je takým spôsobom, že stále tých ako keby ľudí, ktorí chcú študovať alebo v tom veku, je čoraz menej a menej. Hej. No a my keď si chceme zachovať ten štandard, hej, aj ponúkať kvalitné vzdelanie a mať aj peniaze na to, aby sme zaplatili kvalitných ľudí, tak potrebujeme v podstate ako keby doplňať hej, tie čísla. No a doplňame ich takým Co spôsobom. ako nejako že akože iba falošne tam budú nejakí? Nedá sa, nedá sa. Mŕtve duše, gogoľové, kniha super, ale takto to nefunguje u nás, bohužiaľ. To by, sme, Zivysiel to by nejako, každý ob, robil. občianske preukazy Hej. z nejakej inej krajiny. Neviem presne, ako sa tam to posudzuje. Asi, že na vstupe, koľko máš ľudí, ale je tam nejaký proces asi, že musia byť zapísaní. a tak ešte, ďalej. tu bolo ešte aj za mojej doby, keď som bol na tom matfize, tak stále mi hovorili, lebo ja som nikdy nebol z matematiky nejaká extra trieda, ja som tam išiel kvôli tomu, že som videl, že tam majú odbor počítačová grafika, ale aj tak som to nakoniec nerobil nikdy v praxi. Ale, že tiež som mal pocit, že hrozne veľa nás prijali a že po prvom ročníku bol taký, akože, tak, jak sa to povie, taký ten, nie filter, ale No, že to zoseka. Sito. veľmi skoro bolo nejaké sito. A zrazu som mal o policu spolu, že ako menej, vieš. No. Každým rokom menej, menej a končili sme desiatí, vieš. A začínali sme 90 alebo koľkati. Takže e, bolo to možno, že aj vtedy tak, že asi to bolo o peniazoch, ale som ti skočil do toho. Čiže musíte robiť, hľadať, doplňať stavy, aby ste mali peniaze, chápem. Dáva zmysel? Ja by som sa len vrátil, že my máme taký pracovný názov, že efekt špongie. Že na vstupe nasať veľa, a potom, presne, ak príde ten čas, skúšok a tak ďalej, tak vypudiť, vieš, ako keby vyšmika tú špongiu. Mm -hmm. To je tá analogia so sitom. Čiže takto u nás berieme. No a áno, u nás je to takto, že vlastne zas... To je veľmi nepekné, toto hovoríte hneď, akože pri... Nie, nehovoríme to len tak medzi nami, vieš, Jej, hej, okay. to, to, to nepočúvajú na študenti. No a vlastne... E tam je to, že keď máš e-shop alebo predávaš nejaké produkty, služby, samozrejme sú sezónne, máš niekedy, kde musíš viacej tlačiť alebo máš nejakú novú produktovú radu a tak ďalej, tak to nejako ide, ale kontinuálne. A u nás je to, že vlastne prihlášky sa začínajú podávať, Niekedy myslím, že začiatkom roka hej, a väčšinou je to tak, že ten prvý deadline je do 30. marca alebo takto. Hej. Čiže my tie kampáne začíname po novom roku spúšťať. Hej. No a celý rok ako komunikujeme nejako natívne, hej, a väčšinou ja sa snažím, no ja mám na starosti. Hej, ten Facebook, Instagram, pridávam aj obsah s kolegom na, na web a vlastne aj LinkedIn tak okrajovo, keď mám čas. Takže v podstate dá sa povedať, že ja tam držím ruku nad tým ale veľa som dostal skúsenosti od kolegov a tak ďalej, čiže som prebral nejaké pomyselné žezlo a snažím sa to viesť tak, ako to bolo, štandard držať a plus pridávať nejaké tie teraz veci, čo fičia, hej, nejaké rilská a tak ďalej na Instagrame. No a vlastne, takže ja tak komunikujem nejak neustále počas roka. Väčšinou sa snažím dokumentovať, hej, snažím sa vymýšľať nejakú druhú teplú vodu, to je zbytočné, ale za ten čas, za ten akademický život a tak ďalej, veľa sa toho deje a vlastne ako keby len to dokumentujem takým spôsobom, alebo som zistil, že čo ľudia neskonzumujú, hej, napríklad keď sme potrebovali nejaké oficiálne informácie, kedy budú promocie, koľko sa platí, kde to bude, alebo ja napríklad, hej, že kde sa tá prax odozdáva, tak my sme si to pekne videli vyklikať na webe. Teraz je to, že ľudia nebudú klikať, oni len storky budú klikať. Čiže ja toto všetko vyťahujem, tie nejaké základné info, čo si každý povie, sa chytí za hlavu, že pre Boha však nájde si to na webe, tak ja som zistil, že toto sa najlepšie konzumuje, čiže oficiálne informácie musí vyťahovať z webu, robiť screenshoty alebo nejaké grafiky a dáva to tam. A toto mi ľudia potom píšu, hej, že super, že aký je super profil a tak ďalej. No takže takým nejakým spôsobom komunikujem, no a potom, hej, akože máme samozrejme rozpočet, ale my to primárne robíme, že zaplatíme nejakú ako keby tlačovú správu alebo nejaký PR článok, hej, väčšinou v tom korzári, smečku a hlavne robíme ako keby PPC reklamy, hej, kolegu máme, čo tiež ako má svoju reklámku, tak on to šefuje po tej technickej stránke, ja robím kopy, a kolega to už exekuje, hej. Čiže my a primárne tak ako ty takto... vyhodnocuješ toto celé. Podľa mňa len tým, že ťa niekto pochváli, že robíš dobre storky a tebe ti brucho, že a ah, super, tak to mali sme teraz také kolegium, eh uh, uh, hej, veľké také záverečné 4krát do roka máme. No a Čo tam bol tam ukázal nejaký report? Nie, či... nie, ja práve že nie. ukazovateľom tak ako pri tých reklamných agentúrach, oni ukážu zisky a my ukážeme počet prihlášok, hej. Ale nevieme si to robiť takto, že vložíš tam do, te... do toho PPCčka nejaký Facebook pixel prepojíš, hej, nejak vieš, e-shopom. Však lead ads na Facebooku správ. Či to je. nepoznáš? Tak až tak úplne nie. To sprav, to či nážene veľa študentov a potom ich môžeš e-mailom bombardovať. Aha. No, tak to nejak to funguje. Napríklad. No ale odporúčam určite, ale chcel som ešte jednu, dať ti taký tip, keďže hovoríš o tomto. Ja neviem presne, či nepoviem teraz prostosť, ale viem, že niektorá, myslím si, že neviem, či to nie je, že ČVUT, Brne, ak sa nemýlim, alebo nejaká škola zo Zlína, to neviem, ale viem, že to je niekde na východe Čiech, a um, jedna z tých fakult, neviem, či to je nejaká programátorská, alebo aká to je fakulta, nemám poňatia, ja, ale viem, že mali také legendárne kampane, akože také, že veľmi, veľmi sa o nich hovorilo. Nie, nič ti to nehovorí? Určite mi to hovorí, my si to pravidelne sledujeme. On, to niekde to bolo na východe Tam bol Čech? taký študent nejaký v okuliaroch. Vôbec Ty neviem, ale viem že, sa, viem, že to rezonovalo ano. veľmi v, v, tých marketerských rúhoch, len bolo to niekedy pred, neviem, 3 roky som zachytil asi naposledy. A asi sa to deje aj ďalej, len viem, že tam je možno, že sa dá nájsť kopec inšpirácie. Áno, áno, máme také benchmarky, samozrejme, ja tak po tajomky, hej, teraz nikto nepočuje, aj FMKčku sledujem všade, hej, mne sa páči, ako to robia. Takže aj tak, samozrejme, pozerám, ako sa to robí, snažím sa to nejako u nás nejakým spôsobom na naše pomery. Ale tam, čo malo to české vysoké, aké to je, vysoké učenie, technické, technické a tak ďalej, tak ale tam, čo som videl to video, čo bolo akože fakt mega, tak ale tak, tam treba aj na to rozpočet. Hej. Čiže my nejako takto nemôžeme vyskakovať, že by sme si dovolili nejakú niekoľko tisícovú produkciu vytvoriť. Ale áno, oni to robia super a keď majú na to budget, tak potom samozrejme je to také, že, že je to ako keby bas marketing alebo proste potom to rezonuje a máš také PR, že dovidenia. Čiže to nejak vybartruj s oni majú kreatívne oddelenie aj produkciu, aj štúdio, čo na to majú, čiže dávam ti tip, dúfam, že ma Peťo Šoltes nezabije, že som im vybavil im zadarmo nejakú prácu, ale... Nie, nie, však si predstav, že my aj našu absolventku máme v Rádoch Promise a dokonca dve, jednu moju spolužiačku, Dominiku, ale ona teraz má materské povinnosti a Mirka Bihariová tam, tam je naplno, teraz mala promocie, myslím, čiže my tam máme taktiež svojich ľudí a mal som tu kopec inšpirácií, včera ma kolega Maťo Kuchta zobral na EBU, a tiež som videl nejaké veci o ichové zóny v spolupráci so značkami. Čiže ja som strašne rád, že som mohol tu prísť fyzicky po tých rokoch korony, hej. Čo vlastne som sa stále tešil, keď sme sa s Google stretávali na začiatku pilote, hej, toho programu a potom na konci na vyhodnotení. Toto odpadlo teraz a vlastne áno, aj tá Bratislava mi veľa dáva, ako to tu funguje. Veľa si ma aj ty teraz inšpiroval asi mi dal také, vieš, ja sa stále pýtam ľudí, že či videli Inception s DiCapriom, hej, a mladí, že nie, hej. A on vkladal tie myšlienky, takže a vyberal, extraktor bol, čiže taktiež veľa si mi zasadil do tej hlavy, Inception si mi dal a to bude raz verím a potom ti dám nejakú spätnú väzbu, že ako to vyrastlo, vykličilo. Dobre, tak moja posledná otázka na teba je, že čo si ty dáš dnes na obed? Takže keď všetci vieme a cítime je to, že vonku je peklo, tak asi by som si dal nejakú studenú polievku gazpacho. Čiže mal som také silnejšie raňajky anglické a na obed myslím, že taká španielská studená gazpačo bude super. To určite nebude chyba, keď to urobíš. Ďakujem, ja, Jakub. Ja ďakujem za pozvanie, bolo mi s ťou potešením. Teším sa, kedy sa vidíme niekedy na budúce. Super.